Dobrý deň. Dneska si ukážeme, ako na takýto kvietok narcis. Čo budeme potrebovať? Na 6 lupienkov s túhou 5x5 cm. Na stred budeme potrebovať stuhu 2,5 cm širokú, 6 cm dlhú. Ukážem vám teraz, ako sa vyrobí jeden lupienok, stuha 5x5. Preložíme na polovicu, preložíme zase na polovicu, tento trojuholníček zase na polovicu. Chytíme si to do pinzetky. Niekto si zvykne toto odstrihnúť a opáliť zapalovačom. Ja to robím pajkovačkou, tým spôsobom, že si pekne prejdem popri pinzetke, pajkovačka mi to pekne zaletuje aj odreže zároveň. Teraz mám hotový lupienok, pekne prevrátime a máme. Tento konček si môžeme tiež pekne vyrovnať, opáliť. No, máme ich hotovo. Teraz si pekne som si vyrobila dopredu 6 lupienkov. Už si ich pospájame. Takže takto preložím. Lepidlo dávame len na ten krajíček. Máme 5. Ešte jeden. Šiestý. Asi jeden. Či 6. Posledný. Dobre. Na stred budeme potrebovať latovú tyčinku, polovičku, stuhu, asi približne 6 cm dlhú, 2,5 cm širokú. Tiež si ju zletujeme. Prevrátime. Teraz bol nám tento krajíček taký pekný, nariasený, taký roztrapkaný. Teraz si tú stuhu nastriháme. Asi zhruba tak každé 3 mm. A nakoniec troštičku takto opálime.
Teraz si sunieme tú vatovú tyčinku okolo vatovej tyčinky. Tak, zatlačíme. Aby sa nám to tam pekne prichytilo. Tak, to máme stretnuté. Dáme pekne sem. Trošku lepidla. Zasunieme žltý stred. Trošku pritlačíme zo spodu. No, krásny kvietoček. Narcis je na svete. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.